Všetky techniky a ozdoby, ktoré sme si ukázali, je možné použiť v rôznych variantoch podľa vlastného uváženia, ale v súlade so štruktúrou tohto hudobného štýlu. Teraz si názorne ukážeme použitie týchto prvkov na príklade dvoch melódií k tancom Krucena a Čardáš. Ozdoby, frázovania a techniky, ktoré sme si ukázali, si môžete precvičiť spolu s nahrávkami z prievodných hudobných nástrojov, ktoré hrajú stupnice D-dur, D-mol alebo A-dur a A-mol v rôznych tempách. Nahrávky nájdete v ďalších videách YouTube profilu Národné osvetové centrum. Dúfam, že vám tieto videolekcie pomôžu pri interpretácii zamutovského hudobného štýlu.
Táto variačná technika je bohatá a dá sa veľmi zaujímavo rozvíjať. Ďakujem za pozretie.